Vítajte. Ako som slúbil, dneska vám chcem porozprávať o jednom aha momente, jednom insighte, ktorý som mal a ktorý som zdieľal v rámci Performance Immersion, ktorý mne osobne uľahčuje život a chalani, ktorí to uvideli, im to uľahčilo život takisto. To, o čom chcem hovoriť, je rozdiel medzi 100% a 99%. A prečo je 100% rádovo jednoduchšie ako 99%? Sám na sebe som si vyskúšal stravu, chudnutie. Za 13 týždňov som dal to 25 kg. To, ako som to robil ja, nie je to univerzálny postup, prosím vás, každé telo je iné. Berte to ako príklad. To, čo som sa rozhodol, je, že nebudem jesť sacharidy. To znamená, že 100% môjho jedla bude bez sacharidov. Tým, že som sa rozhodol, že to bude 100%, strašne mi to zjednodušilo rozhodovanie, lebo príde mi tanier, pozriem sa, sú tam sacharidy? Nie sú. Môžem to zjesť. Príde tanier, sú tam sacharidy? Sú. Neviem. Predstavte si, že by som si povedal, nie, že nejem žiadne sacharidy, ale že väčšinou nejem sacharidy, alebo veľmi zriedkavo jem sacharidy. V tom prípade príde mi tanier, nie sú tam sacharidy, není o čom rozmýšľať, moja myseľ je čistá. Zjem. Príde tanier, sú tam sacharidy. A zrazu proste namiesto toho, aby som povedal, že nie, poviem si, ty kokos, akože, tak sú tam sacharidy, ale niekedy sacharidy jem. Je dneska ten čas. Zriedkavo. Dneska to môže byť, ne? Ten samotný proces, že tam je to 1% navyše, sťažujeme si strašne život. Sťažujeme si ho v manželstve, v akýchkoľvek záväzkoch. V manželstve myslím, mám manželku a väčšinou som jej verný. Ak do toho idem s týmto, tak potom každý večer, každý deň proste pozerám a musím rozmýšľať nad tým, že či dneska je ten deň, alebo nie. Ak som verný stále, môžu okolo mňa padať traktory, moje rozhodovanie je jednoduché. Skúste sa zamyslieť, pozývam vás zamyslieť sa nad tým, kde si viete uľahčiť život, že sa rozhodnete, že to bude buď to 0%, alebo 100%. Že to nebude 1%, to znamená 1x zo 100 urobím niečo. Nie, 0x zo 100. Alebo naopak 100x zo 100 niečo urobím, nie že 99x niečo urobím. Prečo to zdieľam je, lebo mne to strašne pomáha a vidím, že to má dopad aj na iných ľudí. V každom prípade ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalší príspevok.